Pre vás, vážení poslucháči, ktorí si radi vypočujete hru z archívu Slovenského rozhlasu, sme na dnešný večer vybrali príbeh o známej postave našich dejín. V roku 1957 napísala spisovateľka Hanna Zelinová rozhlasovú hru Doktor Jesenius, v ktorej vychádzala z literárnej predlohy Ľuda Zúbka. Na realizácii hry sa podieľali dramaturg Emil Filo, ďalej Alexander Haveta, Ján Bakštuber a Gustáv Guldán. Účinkujú Ján Klimo, Jozef Čierny, Mikuláš Huba, Gustáv Maro, Ján Gubala, Mária Markovičová, Daňo Michajli, Jaroslava Kolesárová, Štefan Figura, Ondrej Jariabek, Ivan Krivosudský, Igor Hrabinský, Ondrej Košút, Juraj Paška, Karol Badáni, Branislav Koreň, Jozef Cúd, Jozef Sodoma a ďalší. Hru naštudovala a nahrala režisérka Viera Weidlerová. Tam tohle je mostecká veža, pod ňou Vltava a tam Hradčany. Už sme na mieste, pán urodzený. Zastav pohonič! Prrrr. Tak toto je Praha. Kráľovská Praha. Hej, takúto som si ju predstavoval. Hrdú, znešenú a krásnu. Veru, nenadarmo ju voláme matičkou. Počul som o nej v rodnej Bratislavi, v talianskej Pádui i v starom univerzitnom meste Wittenbergu, odkiaľ prichodím. Ale predsa ma len očarila väčšmi, ako som očakával. Páči sa nielen nám, rodákom, a aj cudzincom. Je ich tu veľa. Chodia na hrad za cicárom pánom. A ja ta idem. Nože šibni a zavez mi batožinu do hostinca u Zlatej rúže. Tam ma vyčkaj a povedz, že sa večer vrátim. Idem do Vladislavského paláca na schôdzku so starým známym. Zablúdiť nemôžete. Tento pestrý dav ide na hrad. Za ním sa dajte, urodzený pán. Dobre. Dovidenia. Dovidenia. Hej, rušaj, sedlový. Damascénskú šabľu. Nenostrejšie a lepšie ocele. Nenosím šabľu, iba kort. Ozaj, nemáš nožík z tejto ostrej ocele? Skalpel. Nemám, nemám. Hriech by bolo ničiť túto ocel na obyčajný nožík vznešený, pane, hriech. Čo ty vieš, z akej ocele by mal byť operačný nožík? Z tej najlepšej. Damascénskú šabľu. Doktor Jesenius, doktor Jesenius, ste to skutočne vy? Tak som vás predsa našiel. Ticho de brahe, priateľ môj. Takú mám rado, že som sa s vami stretol. Poďte, poďte, tu si vlastného slova nepočujeme. Zajdeme do vedľajšej chodby a porozprávame sa, poďte. Dávno sme sa už nevideli. Dávno, doktor. Dávno. O tých čias, ako som odišiel z Wittenbergskej univerzity. A ste tu spokojní? Zvykli ste si na Prahu, ticho de brahe? Zvykol, Johannes. Cisár Rudolf II. Ráčil mi udeliť taký plat, aký nemá ani jeden z vedcov a umelcov na jeho dvore. 3000 zlatých. No, to je naozaj kráľovský plat.
Ale tiež len cisár Rudolf II. Má takého hvezdára na svojom dvore, o akom inde nechyrovať. Nelichote mi, Johannes, nelichote. Zatiaľ, čo ja jeho cisárskej milosti zostavujem horoskopy pre šťastné a nešťastné dni, vy, Jesenius, celému ľudstvu prinášate úžitok. Ale no. No, aj cisár Rudolf II. Vypočuť ráčil zo záujmom správu o vašej prvej pitve vo Wittenbergu. Je to pravda? Je. Je to pravda. A počkajte, Johannes. O chvíľu pôjdem k cisárovi so správou o konštalácii hviezd. Čaká ma netrpezlivo, lebo je zvedavý, či jeho cisársky brat Matiáš poslal svoje posolstvo do Prahy v dobrom úmysle. Poviem mu, že ste tu. Kto vie, či vás nebude chcieť vidieť? No, prišiel som do Prahy kvôli dedičstvu. Ale stretnutie s cisárom by bolo pre mňa veľkým vyznamenaním. Počkajte ma tu. Uvidíme. Dobre. Doktor Jesenius. Pán cisársky komorník, teraz som ja na rade. Ja tu už tretí deň vysedávam. Mám príkaz priviesť jeho cisárskej milosti doktora Jesenia. Ostatní páni musia počkať. Je tu doktor Jesenius? Tu som. Nepristupujte k jeho cisárskej milosti bližšie ako na 3 kroky. Nehovorte skôr, kým vás cisár neosloví a nerozprávajte veľmi hlasno. Rozumeli ste? Rozumel. Môžete teda vojsť. Vaša cisárska milosť, doktor Jesenius. Chceme sa s vami rozprávať, domine doktor. Je mi veľkou cťou, že môžem zložiť svoj oddaný hold vašej cisárskej milosti. Berieme ho na vedomie. Náš milý dvorný astronóm Tycho de Brahe rozprával nám o vás chválihodné veci. Chceli by sme vedieť o vašej slávnej pitve viac. Dojímam záujem vašej cisárskej milosti o anatómiu. Áno, pitval som už mŕtvoly vo Wittenbergu. Tamojšia univerzita mi dala k tomu súhlas, čím získala nové skúsenosti. Radi by sme vedeli, aké. Najväčší lekár staroveku, múdry Hippokrates, napríklad tvrdil, že ľudská pečeň má 5 lalokov. A ja som pri pitve zistil bezpečne vždy len 2 laloky. Radi by sme tiež počuli, magnificencia, kde sídli v tele duša. To ešte vaša cisárska milosť veda nezistila. No a tiež by sme radi vedeli, či vy, domine profesor Wittenbergus, viete pripraviť elixír života. Ľutujem, vaša cisárska milosť, ale elixír života neviem pripraviť. A doteraz som sa ešte nestretol s človekom, ktorý by ho vedel pripraviť. Dúfali sme, že sa od vás dozvieme viac o tom, ako si zachovať večný život a večnú mladosť. Možno, že dvorný astronóm Tycho de Brahe sa to dozvie od hviezd, alebo my od zázračného rabína Lévea. A teraz nám povedzte, domine Jesenius, či sa dá pripraviť lápis filozoforum, kameň mudrcov, ktorý sa na mojom dvore pokúšajú zostrojiť alchymisti? V prírode je ešte veľa neprebádaných vecí, o ktorých nemožno povedať platný úsudok. Ale kameň mudrcov
podľa mňa neexistuje. Zarmútili ste nás, domine doktor, ale vás ospravedlňuje to, že v alchymii nepracujete. Zostaňte si teda pri svojej anatómii a chirurgii. Zostanete v Prahe dlhšie? Len do začiatku semestra, vaša cisárska milosť. Doporučili by sme vám, chirurgus, aby ste nadviazali styky s pražským vysokým učením, veľmi známym na svete. A teraz náš milý astronóm by nám mohol vyložiť, čo zaujímavého ukazujú hviezdy. Opakujem, priatelia, Jeseniu sa veľmi páčili jeho cisárskej milosti. Gratulujeme. Tak a teraz sa napíme na tento úspech. Vivat Jesenius. Vivat. Ale páni, domáci pán Tycho de Brahe trošku zveličuje. Patrí to síce k povinnostiam hostiteľa, ale pravda je tá, že som jeho cisársku milosť zarmútil. Čím? Hovorte. Už tak, domine Kepler, že som mu nemohol dať žiadanú odpoveď na dve otázky. Prezraďte nám, aké? Elixír života a kameň mudrcov. Ó, stará pesnička, keby nášho cisára nebalamutili všelijakí šarlatáni a podvodníci, lepšie by nám bolo na jeho dvore. Nenariekajte, Kepler. Jeho cisárska milosť Rudolf II. Zo všetkých žijúcich cisárov má najviac porozumenia pre vedu. Aj pre matematikov, ako ste vy. Hovoríte tak, Tycho de Brahe, ako by ste verili tým jeho alchymistom, ktorí chcú vyrobiť zlato z každého kameňa na ceste. Milý môj Kepler, ja im neverím. My učenejší vieme, že život nemožno udržať večne. Že ľudské telo sa takisto opotrebúva ako koleso na voze. Ale jeho cisárska milosť je inej mienky. A to je dôležité. Čím ďalej je to s ním horšie. Cisár Chorľa vie? Cisárov dvorný lekár nazval jeho chorobu melanchóliou a lieči ho rohom z jednorožca. V poslednom čase cisára nič neteší okrem umeleckých zbierok a mňa sa stále vypituje, či sa na nebi neukazuje znamenie smrti. Smrti? Vidno, Johane, že ste niedlho v Prahe. Prečo, Tycho de Brahe? Už napríklad vedeli by ste, že cisár má obavy o svoj život. Taký obľúbený cisár. A ktože by mu chcel ublížiť? Veď so šľachtou a zostal mi nažíva v pokoji. A protestanti majú od neho glejt a povolenie príjmať obojakým spôsobom. To my v Nemecku vieme. Povedzme, i keď s náboženskou slobodou je to nie tak ružové. Tu je iná vec. Jeho mladší brat, arciknieža Matiáš. Ten. Narástla mu chlapčaťu chuť na bratov trón, a aby ho dostal, nuž sa spojil s čertom. Ale, Tycho de Brahe, taký učený človek a spomína čerta. Nuž ako nazvať to jeho proroctvo, že cisár Rudolf II. Bude zavraždený vlastným synom, ak nie čertovinou? Nepočul som o tom. Rozpovedzte mi to, Tycho de Brahe. Najprv si musí náš milý hostiteľ upiť vína. Na zdravie. Na zdravie. Máte pravdu, Kepler, na zdravie. To máte tak, Jesenius. Cisár Rudolf II. Je meká povaha. Uveril proroctvu a neoženil sa. Hoci som krajšej ženy, ako je vznešená pani Katarína Strádová, nevidel. A tak Matiáš, či tak, či onak, dostane bratov trón. Ale... Ale? Nebude to také jednoduché. Matiáš českým stavom nežičí a protestantom tým menej. Nechcel by som tu byť, keď zruší Rudolfov glejt o slobode náboženstva. Veru ani ja. Myslíte, že by došlo k vzbure stavov proti jeho majestátu? Nemyslím. Viem to. Keď tu budete dlhšie, Jesenius, poznáte ich. Budovca, Milovica, Šlíka a ostatných verných husitov. Lepšie bude, ak ich nepozná. Politika nie je pre učenca. A potom, Jesenius je tu takisto cudzincom ako my. Milite sa, Kepler, ja som tu nie cudzincom. Pochádzam z Jeseného v Hornom Uhorsku. A reč tamojšieho ľudu je veľmi podobná reči českej. Tak. Johannes Jesenius de Magna Jesen. Ako to znie po česky? Jan Jesenský z Jeseného. Na to si musíme vypiť. Ak sa to dozvedia českí páni, vezmú vás medzi seba. Nás dvoch, Holandiana a Nemca, medzi seba nevzali. No, na zdravie, páni. Na zdravie. Domácie majstri astronómie a matematiky. Tycho de Brahe et Johann Kepler. Doma. Kto to môže byť tak neskoro? Kto iný, jak nie Bacháček, rektor Vysokého učenia pražského. Už idem.
A vítajte, vaša magnificencia, vítajte, vítajte. No poďte medzi nás, tu máme hostia z Wittenbergu. Doktora Jesení, ak sa nemýlim. Nemýlite sa, Jeseniu som. Ja zasa Bacháček. Vítajte, pán kolega. Ani netušíte, akú mám radosť tohto stretnúť. No, posadajme si, páni, posadajme. A vy, Kepler, nalievaj červeného mnelnického magnificencia. Toho domine, matematikus. A teraz vám poviem, prečo som prišiel. No, čujme, čujme. Prišiel som požiadať doktora Jesenia, či by neurobil pitvu na Pražskej univerzite. Bravo, ale... bravo, rektor Bacháček, bravo. Jesenius ponuku príjme, však áno, Johannes. Veľmi rád. A kde by to malo byť? V Vreckovom kolegi. Magnificencia, zabúdate, že žijeme v Prahe a nie vo Wittenbergu. Či ste zabudli na tichý boj katolíkov a protestantov? Čo ak katolíci využijú túto príležitosť k osočovaniu husitov? A tým odpovedia palca. A nerozčulujte sa, Kepler. Jeho cisárska milosť sama ráčila doporučiť Jeséniovi pitvu na Pražskej univerzite. Naozaj? Tak sme teda vyhrali. Hneď zajtra podáme žiadosť na staromestský Rathaus o vydanie mŕtvoly odsúdenca. Ale bolo by treba pouvažovať nad Keplerovými slovami. Nechcel by som, aby sa stavy dívali na anatómiu ako na znesvetenie mŕtvoly. Malo by sa to včas vysvetliť pražskému arcibiskupovi. Spoľahnite sa na mňa, priatelia. Hneď zajtra poviem o tom cisárovi a keď do správy obozretne vsuniem vôľu hviezd... Povolenie dostaneme, to je hlavné, Tichonej Bráhe. Už vopred vám mene univerzity ďakujem. Len kedy to chcete uskutočniť? Čoskoro sa vrátim späť do Wittenberga. Teraz máme koniec mája, tak o 10, 12 dní. Na pitvu pozveme šľachtu na čele s kancelárom Lobkovicom. Hlavná vec, že tam bude Lobkovic, ináč by pitva nemala nejakú slávu. Ako vidím, nie veľmi ho máte v láske, Kepler. Nemám rád ľudí, ktorí sa s vetrom kolíšu. Ej, Johan, veľmi ste prísny k ľudským chybám. Lobkovicovým chybám ani nie. Pochádza z českej šľachty, no poškuluje po Nemcoch. Lepšie povedané po Matiášovi. Poznám Lobkovica. Spolu sme študovali v Páduji. A už vtedy mal vysoké ambície. Dosiahol ich, nech teda chváli Boha. Prečo si však ohrieva polievku u nepriateľov vlasti? Tomu my nerozumieme, magnificencia. Tomu rozumie aj trhovkyňa. Premasný hrniec. Cíti, že cisár Rudolf dnes zajtra umrie a Matiáš príde na trón v plnej síle. Ale nechajme politiku, páni, nechajme. A vy, Bacháček, povedzte nám ešte niečom. Aj bol by som aj zabudol, prečo som prišiel. Pre súhlas k pitve. Aj pre ten... Ale aj pre niečo inšie. Chcel som sa vás spýtať, doktor Jesenius, či by ste neprišli na našu univerzitu prednášať miesto profesora Zalužanského? Ja? Áno. Lekárska fakulta sa uprázdni, lebo Zalužanský sa žení. A to je dostatočná príčina na upráznenie fakulty? Hej, žiaľ Bohu, áno. Dúfam totiž, že ste slobodný, doktor Jesenius. Nie som, mám ženu. Máriu, ovplyvňuje tovary prijatie? A ešte ako. Vy, pán profesor, neviete, že Pražská univerzita je jediná na svete, ktorej profesori sa nesmú ženiť? Akože? U vás, usvietených učencov, takýto starovek? Dobre ste to povedali, starovek. Ale to na celý báte profesorov nič nezmení. Zmeniť by to mohol iba cisár. To nechápem. To nechápem. Či univerzitný profesor nie je človek z mesa a krvi? Ťažko to pochopíte, Johannes, lebo žijete vo Wittenbergu. Príďte však sem. A keď aj nie hneď na univerzitu, len príďte, veď Praha je veľká a súci chirurgov je tu málo. Možno, že aj jeho cisárska milosť... Čo jeho cisárska milosť? Napadlo ma, že by som v príhodnom čase mohol povedať cisárovi vôľu hviezd o zmene... osobného lekára. Ale ticho, te Brahe, vy žartujete. Ale nechajte na mňa, či žartujem, či nie. Povedzte, prišli by ste na cisárov dvor? Príde, pravda, že príde, a čo by neprišiel? Príďte, Johannes, je nás tu málo a vy k nám patríte od prvej chvíle. Ďakujem, Johan. No, čo tajiť? Prišiel by som, ak by ma Wittenbergská univerzita prepustila... A keby moja žena Mária súhlasila... To prvé zariadím ja, lebo mám ešte veľa priateľov vo Wittenbergu. A to druhé... Si musí Jesenius vybaviť sám. Na to si musíme pripiť. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Aby ste Jesenius na Prahu nezabudli nikdy
a aby ste spolu s ňou prišli do nej. Na zdravie. Som zvedavý, či páni z Radhausu povolia pitvať mŕtvolu. Povolili, povolili. Moja sestra Dorota slúži u radného Matouša. Hovorila, že milosť pani si k tomu dala uši červené šaty. Na nič hodnica, na nič hodná. Ide sa dívať na mŕtvého v nových šatách a ešte k tomu v červených. Ja by som si ich tiež obliekla, keby som na ne mala. Nebáte sa, ženské, a radšej povedzte, koho to bude ten doktor z Wittenbergu pitvať? Zločinca, ktorého včera kaď mydláš popravil prekráčež a podpalačstvo. Pozrite sa, tam je. Kde? Kto? Kad mydláš v červených šatách, kúte pri jagáte. Matička predrahá, orotuj za mňa, ty, aby ma neuriekol. Kada vidieť, zlé znamenie. Bláznivá ženská, či kad nie je človek? A tento je nie taký celkom obyčajný kad. Povráva sa, že študoval na lekárskej fakulte a že sa stal katom pre ženu. Pre ženu? Jaké krásne. Povedzte, čo ešte o ňom viete? Nerozprávajte tu o mydlážovi, ale pozrite na pánstvo. Tam hľa už ide šľachta. Či? Je šaty. Čo tu nazývate pražania? Na dvore je vyhradené miesto pre šľachtu. Mešťania budú na pavlačiach a ostatní, ak chcú pitvu vidieť, musia výjsť na strechu. Ale veď poprcha, na streche zmokneme. Nič to, aspoň vám nebude horúco. A teraz urobte miesto, idú profesori, urobte miesto. Na čo ešte čakáme, doktor Jesenius? Profesor Zalužanský je pripravený podávať vám nástroje a majster Prokop tiež. Kancelár Lobkovic odkázal, že chce byť pri začiatku pitvy. Nepáči sa mi však správanie sa českých stavov. Toto nebude pre nich anatómia, ale divadlo. Máte pravdu, Jesenius. Pôvodne sme chceli spraviť pitvu pre poslucháčov a profesorov, ale keď sa o nej dozvedeli stavy, žiadali pitvu predviesť pred nimi. A to viete, Pražská univerzita žije z ich milosti. Viem. No, vidím tu aj študentov. A tam hľa Lobkovica so ženou. Ako blahosklne ďakuje za pozdrav. No pyšne je. Teraz si sadol. Môžeme začať, Jesenius? Môžeme. Ohláste pitvu magnificencie. Vaše urodzenosti, pán najvyšší kancelár, české stavy, radní páni a občania praskí. Naša alma mater, Univerzita Pražská, zapisuje do dejín svojich pamätných dní 7. jún roku pána 1600 veľkými písmenami. Dnes totiž sa v zemi českej poprvý raz predvedie pitva mŕtvoly. Jeho magnificencia rektor Wittenbergskej univerzity profesor dr. Johannes Jesenius odhalí vašim urodzenostiam, profesorom a študentom rúško tajomstva ľudského organizmu, aby na týchto poznatkoch ďalšie generácie lekárov študovali lekársku vedu. Prosím pána profesora Jesenia, aby začal pitvu. Prahy, Johannes. Ukáž, Maria. Áno, je z Prahy. Píše mi Tycho de Brahe. O čom, Johannes? O svojom sľube, ktorý mi dal pri víne.
O akom sľube? Hovor, muž môj. Počúvaj. Verím, že vás pri dobrom zdraví nájde môj list a že i cnostná pani Mária Felzia je zdravá. A tak vám mám, drahý môj priateľ Johannes, oznámiť, že jeho cisárska milosť súhlasí, aby ste natrvalo prišli do Prahy a ujali sa svojej novej funkcie telesného lekára jeho cisárskej milosti. Johannes. A rektor Bidžovský a náš milý profesor Bacháček sa už teraz tešia na ďalšie vaše pitvy. Preto nemeškajte, ale príďte čím skôr. Plat je dosť slušný, 1200 zlatých ročne, pričom budete môcť liečiť súkromných pacientov, len Židov nie. Mária. Johannes. Povedz, Mária, ty by si šla? Myslela som, že umriem vo Wittenbergu. Veď vieš, ako som ťažko navykala, keď si ma sem doviezol z rodnej Vratislavy. Ale, Mária, pomysli len, že budeme žiť v Prahe, v cisárovej blízkosti. Vieš, aké je to vyznamenanie byť cisárovým telesným lekárom? Prečo chceš ísť do Prahy, Johannes? Už som ti povedal, Mária, som lekár a tam je to celkom inakšie. Rudolfov dvor je dvor učencov, umelcov, filozofov a politikov. Si lekár, muž môj. A zostaň len lekárom. Lieč ľudí a tých môžeš liečiť aj tu. Ty ma nechápeš, Mária. Liečiť môže každý lekár, ale prostredie, v ktorom lieči, si každý lekár nemôže vybrať. Cháp ma, ja potrebujem toto prostredie vedy, umenia a politiky. Treba ustavične smerovať k vyšším métam. Čo nazývaš vyššími métami? Hodnosti, ktoré môžeš dosiahnuť v službách mocných tohto sveta? Keby si bol politikom alebo vojvodcom, chápala by som tvoje snahy. Ale ty si vedec, Johannes. Si lekár. Jestvuje pre lekára krajší a vyšší cieľ, ako pomáhať svojim blížnym? Ale, Mária... Johannes, ja sa strašne bojím o teba. A čoho sa bojíš? Neviem. Ja sa len bojím tej Prahy. Neboj sa, blázonko. Kedy chceš ísť? Hneď. Cisári neradi čakajú. Choď teda, Johannes. Priprav všetko v Prahe pre naše presídlenie. A ja prídem za tebou. Mária, taký som rád, že si sa rozhodla ísť. A som rád, že ťa mám. Skoro. To je nešťastím stíhaný človek, ktorý vás prišiel prosiť o pomoc. Tak neskoro? Tak neskoro. No poďte, poďte ďalej. Kto ste? Kto ste, starčí? A kto potrebuje moju pomoc teraz v noci? Som rabí Jehuda Löw ben Bezalel. Rabí Löw? Áno. Prepáčte, že som vás nepoznal, ale v Prahe nie som ešte dlho. Prosím, sadnite si. Pokoj vám i tomuto domu. No tak, čo pre vás môžem urobiť, ctihodný rabi? Pre milosrdenstvo vás prosím, doktor Jesenius. Zachráňte moju vnúčku. Upokojte sa, rabi. Upokojte sa a vysvetlite mi, o čo ide. Moja jediná vnúčka Miriam má obličkový záchvat. Poďte jej vybrať kamene. A prečo ste prišli požiadať o pomoc práve mňa, rabi? Veď máte svojho lekára Löwa z Löwensteinu.
A s vyrezávaním kameňov sa zaoberajú felčiari. Máte pravdu, doktor Jesenius. Ale náš židovský lekár Lev z Levensteinu odoprel vyoperovať kamene, lebo je dnes šábes. A ja nemôžem zveriť Miriam nejakému felčiarovi. Chápte ma, doktor. Miriam je jediná moja vnučka. Má 17 rokov. Krásna je ako májové ráno. A nežná ako nočný vánok. Ale... Rabi, neplačte. Neplačte, ja neznášam plač detí a starcov. Vašej vnučke dám nejaký liek, po ktorom záchvat prejde a bolesti sa utíšia. Nie, nie, doktor Jesenius. Miriam už nepomôže nejaký liek. Iba váš nôž. Iba vy, doktor. Počujte, Rabi, veď vy dobre viete, že k vám nemôžem ísť. Som cisárov osobný lekár a vo svojej zmluve mám zákaz liečiť židov, Rabi. Uch, prosím vás, vaším Bohom vás zaklínam, poďte, doktor. Dám vám celý svoj majetok, len poďte už, poďte. A zachráňte mi, Miriam, jedinú radosť môjho života. Pokojte sa, Rabi Lev. Tak čo? No, idete... Ja nemôžem ísť. Živá duša sa o tom nedozvie, že ste liečili židovku. Spoľahnite sa na mňa. Len už poďte, prosím vás. Či jazda váš Boh robí rozdiel medzi ľuďmi, ako to robí cisár? Dobrý večer. Prepáč, Johannes, ale vypočula som celý rozhovor. Mala si si ľahnuť, Mária, už je neskoro. Som rada, že som si neľahla a že vás poznávam, ctihodný rabí Lev ben Bezalel. Môj muž len pred chvíľkou sa vrátil z hradu. Je teda trošku ustatý, ale pôjde. Pani, ďakujem vám. Mám ti doniesť vak s nástrojom, Johannes. Mária. Tu je Johannes. Nástroje sú vyvarené. Vyvárala som ich s Barborou Keplerovou dnes po obede. Uvedomuješ si, Mária, čo to môže pre mňa znamenať? Pováž, Miriam je židovka a za to je väzenie. Miriam je v prvom rade človek, Johannes. Trpí a ty jej musíš pomôcť. Ale Mária... Ďakujem vám, pani. Viem, že doktor pôjde. Ale aby sa neobával o ten neistý cisársky chlebík, chcem mu povedať, že židovské toliare a židovské dary ešte vždy usmierili cisáru. Nuž aj Rudolfa II. Usmieria. Najmä keď sa dozvie, že išlo o vnúčku rabiho Leva, ktorý zostrojil golema. Och, je to teda pravda? Vy ste zostrojili golema, o ktorom hovorí celá Európa? Áno, áno. Ale teraz poďme. Do rána je veľa času. Vyliečite mi moju vnučku a ešte nám zostane na posedenie a na otázky. Dobrú noc, pani. Nech vaše srdce vždy koná tak, ako dnes. S Bohom, Rabi. Dovidenia, Mária. No poďme, poďme, Rabi. Tu sme. Za týmito dverami leží Miriam. Dobrý večer. Nik nie je tu, okrem chorej. Teraz spí. Dal som jej vypiť makový odvar. Aká je utešená. Nech vás obdaruje Jehova za to, že jej chcete pomôcť. Povedzte, čo by ste potrebovali? Pevný stôl. Veľký, čo by sa nekýval. Dám sem doniesť taký stôl. Nie sem. Do nejakej väčšej izby. Nedbám. Hoci do mojej pracovne. Je veľká a skoro prázdna.
A čo ešte potrebujete, doktor? Vedro vriacej vody, čisté plachty a veľa svetla. Všetko bude, všetko. Len či nebude Miriam veľmi trpieť. Sme chlapi, rabi. Nebudeme si teda hovoriť nepravdu. Bude mať veľké bolesti. Lebo ešte nik nevynašiel taký liek, čo by telo pri operácii znecitlivelo. Moja úbohá Miria. Nenariekaj, starý otec. Ja to vydržím. Čo? Ty si hore? Ty si to počula? Holúbok môj. Počula. Nebojte sa, Miriam. Nebojím sa. Väčšie bolesti už nemôžem mať, doktor. Verím vám, že mi pomôžete, i keď ste kresťan. Doviedol vás sem môj dobrý starý otec. A keď vám on dôveruje, dôverujem vám aj ja. Pomáhať treba každému. Však, doktor. Treba, Miriam. Aj vám pomôžem. Len mi musíte aj vy pomôcť. Ako? Pomôžem. Lenže už mám málo síl. Vypite tento liek. Omámi vás, takže bolesti budete cítiť ako v spánku. A keď bude po všetkom, ostaňte pokojne ležať, hoci by vás rana pálila do nevydrženia. Chápete ma, Miriam? Chápem. Len už rešte. Pomáhajte. Vypite liek. A nebojte sa. Chodte si lahnúť, rabi. Miriam bude žiť. Ďakujem vám, doktor. Čím sa vám odmením? Povedzte, čo som vám dlžný? Nič, rabi, nič. Alebo preca niečo. Čo? Hovorte smelo. Život mojej vnučky je hoden všetkého, čo mám. Chcel by som vidieť golema. Golema? To azda nie. A predsa by som ho chcel vidieť. A čo viete o golemovi? Málo. Len to, čo rozprávajú ľudia. Ale ľudia vždy všetko zveličujú. Ako? Vy teda neveríte, že golem žije? Rabi, odpoviem vám na otázku otázkou. Môže bez ducha hmota žiť? Čudný ste vy človek, Jesenius. Vy teda neveríte v moje kabalistické umenie, pre ktoré má aj jeho cisárska milosť, uznanie a obdiv? Nie, rabi. Neverím. Na svete je ešte veľa neprebádaných vecí. No isté jedno. Neživú vec neoživí nejaká mágia, nejaká moc. No i tak by som chcel vidieť. Koho? Golema. Tak poďte, doktor. Ukážem vám ho. Je pravda, že som zostrojil z hliny golema, ktorému ja i moji prenasledovaní súverci priznali moc spravodlivého hnevu a trestu za spáchané krivdy. No oživiť ho nemám v moci. Ale keby som tú moc mal, verte mi, doktor, že by sa golem pohol na svojich hlinených nohách len po ceste spravodlivého účtovania. Ale to by na svete zostala iba púšť. A preto je dobré, že golem je iba nehybná hmota, rabi. Nerozmýšľali ste o tom, rabi, že oveľa krajšia cnosť je odpúšťanie ako pomsta? Som rád, že som vás poznal, doktor Jesenius.
A hoci som starý, predsa priznávam, že máte vy pravdu. Chudák Tycho de Brahe, keby videl, ako krásne svieti slnko. Priznávam sa vám, Kepler, že mi Brahe chýba na každom kroku. Nemal ešte umrieť. Aj mne chýba. Tak z času na čas chodím k jeho hrobu na rozhovor. Aj dnes som mu v duchu povedal, že sa mi podarilo zhotoviť hviezdohľad, o ktorom počas svojho života tak veľa rozprával. Veď je to aj čudesný vynález, Kepler. Okrem Galilea nemá nik hviezdohľad. A hoci ho on prvý zostrojil, preto ste ho vyzverejnili. Viete, Johannes, mám dojem, že toto je ešte nie všetko, čo v optike možno dokázať. Čo by sa ešte dalo zostrojiť, Kepler? Neviem, len tak uvažujem o ľudskom oku. O ľudskom oku? A vy by ste mi mohli pri tom pomôcť. Ako? Hovorte, veľmi rád pomôžem. Chcel by som vedieť princíp videnia. Postup, ktorý sa deje pri videní v zorničke, na sietnici. No všetko. Kepler. Pitvali ste už ľudské oko, Johannes? Pitval. No, vždy len mŕtve oko. A v takom oku nie je už nejakých postupov videnia. Tušil som to. Viete, Jesenius, o čo bude ľudstvo múdrejšie, povedzme, o 1000 rokov? Ako mu závidím. Nezávidte, Kepler. Mám dojem, že človek okolo roku 2000 bude závidieť vám. A keď aj nie hneď závidieť, ale bude vám vďačný za tieto vaše dnešné objavy. A čo sa to tam robí na kampe? Dnes je tam výročný jarmok. Koľko je tam veselosti. Poďme sa aj my pozrieť. Iste prišli vlašskí komedianti. Akí sú dnes Prašania rozjarení. A opití. Pozrite sa na toho mladého človeka. Takto sa opiť hneď za rán. To ťa tak, páninka, zmordovala, či Mielnické. Čerta kopasného Mielnické, to pije šľachta. Kde by chudák vzal zlatku na víno, medovinu pil? Poďte, Jesenius, to je nedôstojné divadlo pre učenca. Počkajte, Kepler. Idem k nemu. To jeho opilstvo sa mi nepozdáva. Puste ma, ľudia! Urobte nám miesto! No čo je? Parisani smiať nemôžeme? Aha, páni! Pražania! Ja som nepil ani kvapku, verte mi! Čo sa vám stalo? Bolí vás niečo? Nič. Len sa mi všetko krúti a zadúša. Ukážte jazyk. Kepler. Tu som, Johannes, čo je? Mor, Kepler. V Prahe je mor. Mor? Mor! Na takejto hostine som už dávno nebol. Čo poviete na tohto pečeného moriaka, Jesenius? Ohromný. A to je len prvé jedlo. Po moriakovi príde varené hovädzie s octom, pečená hus s jablčkami, jahňacina v ryži, udené meso s húbami, kuracie prsíčka na víne. Prestaňte, magnificencia. Ak by sme mali toľko pojesť, museli by sme pri stole sedieť do rána. To aj budeme. No my sme predsa neprišli len na hody k vicekancelárovi Michalovicovi. Nie. Prišli sme na slávnosť jeho narodenín a víťazstva života nad smrťou. Mimo iného, Jesenius, zaslúžili by ste si odmenu za príkladné liečenie moru. Ale, za čo odmenu? Robil som iba povinnosť. Horký, že iba povinnosť. Vašou povinnosťou bolo odísť cisárom pred morom do Brandýsa. A nie tu v Prahe liečiť chudobu.
To hovoríte vy, magnificencia? Ja, ale odmenu by ste predsa len mali dostať. Aspoň uznanie. Od koho? Od cisára, ten neochorel. Vy dobre viete od koho. O českých stavov, hoci od domáceho pána Michalovica. Od vicekancelára Michalovica som dostal pozvanie na túto slávnosť. A to je všetko? Pozval vás, pretože ste cisárovým prvým lekárom. A to je pre české stavy dobrá investícia. Magnificencia, ak sa budete priedle hnevať, žalúdok vám odoprie prijať ďalšie dobroty. Povážte len hovädzie s octom, husacinu s jablčkami, kuracie prsíčka na víne. Dosť, dosť, už sa nehnevám. Dobré zažitie, milí moji hostia. Čomu, že ste sa tak smiali? Jesenius klepol klinec po hlave a teraz ho udrel po mojej nvote. Obdivujeme jedálny lístok vašej urodzenosti. O, to ma teší, veľmi teší. No, som zvedavý, či doktor Jesenius naozaj vždy trafí klinec. Ak to má byť klinec z môjho odboru, ak pôjde iba o lekársku radu. Tak si myslím, doktor Jesenius, že by ste vedeli liečiť aj čosi iné, nie len ľudské telo. Nechápem, čo by sa ešte mohlo liečiť, pán vicekancelár. Napríklad pomery v českom kráľovstve. Na to sú politici. Tí nech liečia to, čo pokazili. Vy, magnificencia, ste vždy v opozícii. A čo vy, Jesenius? Nepoznám bližšie choroby českého kráľovstva. Mali by ste ich poznať. Ste v Prahe 6 rokov. Ste šľachtic a žijete v cisárovej blízkosti. Porozmýšľajte, či by ste nechceli prísť medzi nás po hostine. Ak áno, tak budeme v rytierskej sieni. Tak dovidenia, páni, dovidenia a dobrú chuť. Ďakujeme, ďakujeme. Počujte, Johannes, čo to znamená? Počuli ste. Ak chcete, tak uznanie, o ktorom ste hovorili pred chvíľou. Mne to tak prichodí, ako by vás chceli vtiahnuť do politiky. Čo by na to, Jesenius? Ale vy by ste tam predsa len nemali ísť. Učenec a politika, to je čudný záprach. To isté mi pred 6 rokmi povedala moja žena, Mária. Ale ja tá predsa pôjdem, magnificencia. Ako chcete, Johannes? Konečne, človek, ktorý žije pri cisárovi, či chce, či nie, musí sa aspoň obtrieť o politiku. Vítajte, Jesenius. Vedel som, že prídete. Dovolte, zoznámim vás s ostatnými pánmi. Toto je pán Václav Budovec Budovca, Krištof Haran z Polžíc, pán gróf Matiáš Šturn, pán gróf Joachim Šlik. Všetko verní husiti oddaní českej korune. Rozprávame sa o jednotnom postupe na sneme. Počul som už o vás, doktor Jesenius, a samé dobré správy. Lichotíte mi, pán Budovec Budovca. Skromnosť patrí ženám, pán z Jesenného. No, ja som počul chválu o vás, ako ste si dobre viedli pri chorobe jej jasnosti Kataríny Stradovej. Pán Krištof Harand má pravdu. Kto je za dobre s Katarínou Stradovou, nekorunovanou kráľovnou Českou, toho obľubuje aj jeho cisárska milosť. Konal som si len svoju povinnosť. To vás ctí, doktor Jesenius. Práve preto sme radi, že ste prišli medzi nás a že vo vás česká šľachta nájde pomocníka. Nerozumiem vám, pán grof. Povieme vám, čo chceme, Jesenius. Dovolte, aby som vás tak volal. Som starší, otcom by som vám mohol byť. Budem preto hovoriť s vami ako so synom. Ctím si toto vaše rozhodnutie, pán Budovec. Ide o jednotu českých stavov. Arciknieža Matiáš sa pohol na Prahu. Vieme, že nemá dobré úmysly. Ani ich nikdy nemalo toto kniežatko. Čo malo, to bola bezočivosť a chuť dostať českú korunu ako slepé kura zrno. Ide o to, či ho české stavy príjmu po cisárovej smrti za kráľa a či nie. Tak Moravania ho prijali. To, čo podnikli Uhry, Rakúšania a Moravania, je vzbúra proti právoplatnému panovníkovi. Prečo by sme si mali vydobíjať proti zákone niečo, čo môžeme dosiahnuť aj zákonitou cestou? Myslíte, že cisár bude povolný? Okolnosti ho prinútia. Buď povolí Matiášovi, alebo našim stavom. Čo chcú české stavy? Náboženskú slobodu. A čo chce Matiáš? Kráľovstvo české. Na čo sú potom vaše obavy? Je jasné, že pre cisára je žiadosť českých stavov priateľnejšia. Možno, keby uvažoval ako vy. Ale kým u neho bude Lobkovic, protestanti slobodu nedostanú. Tak to treba cisárovi povedať. Kto však? A
Ani jeden z nás k cisárovi neprejde mimo Lobkovicovej kancelárii. Doktor Jesenius, viete, prečo sme vás teda pozvali? Otvorene vám to povieme. Jedine vy, Johannes, máte možnosť byť s cisárom o samote, bez Lobkovicových špehov. Čo nám odpoviete, pán Johannes Jesenius de Magna Jesen? Nežiadame od vás nič, čo by bolo v rozpore s vašou povinnosťou a vernosťou k cisárovi. Ale uvážte len, že ide o celú krajinu. A cisár, ako sami viete najlepšie, nie je za svoje činy zodpovedný. Tak čo? Môžeme počítať s vašou pomocou, doktor Jesenius? Považujem vašu vec za svoju. Ak budem môcť niečo pre vás urobiť, ochotne to urobím. Tak. Ďakujeme vám, doktor Jesenius. Vráťte sa však teraz na hrad. Dostal som správu, že cisárov tajomník Hamewald prehovára cisára, aby nečakal na Matiášov príchod, ale aby ušiel z Prahy do Nemecka. Idem teda. Dovidenia, páni. Dovidenia. Oznamujem českým stavom, mešťanom a ostatnému ľudu kráľovstva českého, že dňa 20. januára roku pána 1612 umrel jeho kráľ a rímsky cisár, jeho cisárska milosť Rudolf II. Na hrade Pražskom. Čo budete teraz robiť, Jesenius? Odcestujem do Viedne. Cisár Matiáš si ma zvolil za svojho osobného lekára. To už nebude to, Matiáš nie je Rudolf II. Viem. Má rád vojenské remeslo a umenie a vedu nestojí. To je zlé pre mňa, no šťastie pre vás. Nerozumiem vám, Kepler. O akom šťastí hovoríte? O tom, že na šťastie choroby si nevyberajú obete. Ale veda a múzy si musia vyberať mecenášov. A čo budete robiť vy, Kepler? Idem do Linca. Zavolali ma za profesora matematiky. Nemyslel som si, že sa tak nečakane rozídeme. Zvykli sme si za tie roky. Zvykli. No nemusíme odvyknúť. Kuriéri chodia s listami. A potom sa my dvaja máme kde stretať v duchu. Nebo myslíte, Johan? Hviezd na tej nebo. Veď aj, lenže preto, aby mal človek pokojnú myseľ, nestačí iba pohľad na hviezdy. Čo keď človeka trápi pohľad do budúcnosti? O akom pohľade rozprávate? O Rudolfovom majestáte. Čože mu chýba? Pokiaľ viem, visí na ňom cisárska pečať. Chýba na ňom podpis najvyššieho kancelára Českého kráľovstva, Lobkovica. Mení to niečo na veci? Mení, Keplera. Lobkovic tým jednoznačne ukázal, že je proti českým protestantským stavom. Čo to môže znamenať pre České kráľovstvo? Zburu českých stavov, vojnu, krvi prelievanie. A zdá ich len pán Václav Budovec Budovca usmerní. Uvidíme. No, do nepokojných čias ideme obidvaja,
Kepler. Sme radi, doktor Jesenius, že ste sa vzdali svojej služby u Matiáša a že ste zasa prišli do Prahy. Ja som rád, pán Michalovic. Lenže som sa z Viedne vrátil sám. Veľmi nás zarmútila správa, že vaša cnostná pani manželka Mária Felzia vo Viedni umrela. No, nesmiete sa oddávať zármutku, ale musíte začať znova tam, kde ste pred odchodom do Viedne prestali. Kde, pán Bohuslav Michalovic? Pri svojej vedeckej práci. Bližšie vám o tom povie pán Václav Budovec. Poviem, Johannes. Prišli sme dnes k vám ako defenzori vysokého učenia pražského ponúknuť vám rektorský prestol. Páni. Nech vás to neprekvapuje. Pražská univerzita je v úbohom stave. Zachrániť ju a znova ju povzniesť do bývalej slávy môžete len vy. Povedzte. Povedzte, či prijímate. Musíte to prijať, doktor Jesenius, ak vám je veda vecou srdca. Je mi vecou srdca. Prijímam. Ďakujeme vám ďakujem. Za vaše rozhodnutie menom profesorského zboru. Keby ešte žil doktor Bacháček, poďakoval by sa vám on svojím spôsobom. Preriedilo nás poriadne. Nesmútiť a želieť nám prichodí, bratia, ale pracovať. Počúvajte, čo od vás ešte chceme, Johannes. Počúvam. V marci chceme zvolať do Prahy zjazd protestantských stavov, aby sme sa dohodli, ako zabrániť ďalšiemu porušovaniu Rudolfovho majestátu. Musíme sa proti Matiašovej svojvôli čo najrozhodnejšie postaviť. Predovšetkým musíme klepnúť po prstoch obidvom cisárovým zverencom. Miestodržiteľovi Slavatovi a Martinicovi, ktorí dúchajú do ohňa nenávisti a osočujú nás pred cisárom. Radil by som voliť miernu cestu. Poznám totiž intrigy na viedenskom dvore. I to, že nás nemajú v láske. Práve preto. Ani prstom nepohnem, keby im vyprášili kožuchy. Smejme sa, smejme, ale nezabúdajme, že idú vážne časy. Ako viete, v Prešporku má byť korunovácia Ferdinanda za uhorského kráľa. Musíme preto získať uhorské stavy na našu stranu, aby sme mohli jednotne postupovať proti Ferdinandovi. Tak, tak. Rozhodli sme sa preto, že vás pošleme s posolstvom na Prešporský snem. Mňa? Áno. Ale veď sú medzi vami schopnejší a známejší ľudia, nie ako sú. Som ja. Nie sú. Ste uhorský rytier a známy chirurgus, osobný lekár dvoch cisárov. Ale ja som ešte nikdy verejne politicky nevystupoval. Nož, vystúpite teraz na sneme a poviete, že nám ide len o zachránenie majestátom zaručených slobôd. No, boli by sme radi, keby ste svoj prešporský pobyt využili aj na nadviazanie súkromných stykov s uhorskými magnátmi. Tak čo? Prijímate poverenie? Už neviem. No. Ťažko mi je takto. Povedali ste raz, doktor Jesenius, že naša vec je aj vašou vecou. Povedal som. Nič sa vám nemôže stať. Chráni vás vyslanecká nedotknuteľnosť a my tu. Cítim sa vysoko poctený vašou dôverou. Dobre. Kto ešte pôjde so mnou? Poslom budete vy sám. Za osobnú stráž a na písanie správ prideneme vám troch študentov. Kedy mám ísť? Ešte pred korunováciou. Na cestu potrebujete týždeň. O voz sa postaráme my. Ogrovský hintov s vaším erbom, doktor Jesenius. Žiadali ste o prijatie ako legát českých stavov, rytier Jesenius. Čo by chcete povedať? Urodzený pán Palatín, vyslali ma české stavy na korunováciu uhorského kráľa Ferdinanda s posolstvom pre uhorských magnátov. Ktorých uhorských magnátov máte na mysli? Či všetkých? Možno aj všetkých, ak im leží pokoj a mier národov na srdci. Uhorským šľachticom predovšetkým leží na srdci vôľa ich kráľa. Nepochybujem, pán Palatín Forgáč. Každému občanovi by mala byť táto povinnosť najsvetejšia,
ak panovníková vôľa sa kryje so záujmami jeho poddaných. Nefilozofujme, ale prikročme k veci. Aké posolstvo ste priniesli predstaviteľom uhorskej krajiny? Som vyslancom českých protestantských stavov a tie žiadajú od uhorských protestantských stavov spoločný postup pri dodržiavaní cisárskeho majestátu vo veci náboženskej slobody. Zabúdate, rytier Jesenius, že uhorský kráľ Ferdinand je verný cirkvi a že ho Rudolfov majestát nijako nezavezuje. V majestáte je však zaručená náboženská sloboda každej krajine, ktorá je pod cisárskou korunou Matiášovou. Teda aj Uhorska. Cisár Matiáš pri svojom nástupníctve na český trón prijal na seba povinnosť plniť tieto práva. Možno cisár Matiáš, nie však kráľ Ferdinand. Kráľ Ferdinand je Matiášovým nástupcom a tak povinnosti plniť majestát prechádzajú aj na ne. Ste prismeli vo svojich vývodoch, pán legát českých stavov. Nikto z nás by nesmel čosi podobného povedať svojmu kráľovi. Doporučujem vám zapamätať si to. Moja legácia sa týka uhorských stavov a nie kráľa Ferdinanda. A vy, pán Palatín Forgáč, ste tiež jeden z ich predstaviteľov. Ľutujem, že vás musím sklamať, rytier Jesenius. Ja som proti majestátu, takisto ako aj český kancelár Lobkovic. A zda preto, že ste verní cirkvi a počúvate pápežského nuncia? Nie len preto. Uhorský kráľ Ferdinand neuznáva práva českých stavov na náboženskú slobodu. Ba práve naopak, zanevrel na nich. Lebo ich odboj a trestuhodný čin, ktorého sa dopustili, keď z obloka na dvor hradu zhodili pánov miestodržiteľov Slavatu a Martinica, označiť ráčil ako čin namierený proti cisárovi Matiášovi a proti sebe. Kráľ Ferdinand vie dobre, kto je pán Budovec z Budovca, Bohuslav Michalovic, Haranc Polžíc, Grof Šlik a Thurn. Sú to neochvejní zástupcovia českých stavov. Rebelanti sú zbúrenci proti cisárovi. Nezabudnem im zopakovať vaše tvrdenie, Grof Forgáč. Nezabudnite im však tiež zopakovať to, čo vám teraz poviem, rytier Jesenius. Budem počúvať veľmi pozorne. Uhorský kráľ Ferdinand neprijal vaše posolstvo z uvedených príčin. Uhorské stavy neuzavrú s českými stavmi nejaké spoločenstvo, lebo si nechcú znepriateliť cisára Matiáša a nášho kráľa. Cisár Matiáš má však pre vás odpoveď. Smel by som vedieť, akú? Túto. Prečítajte si ju. Myslím, že sme dohovorili, magnificencia. Nechápem, prečo ma oslovujete magnificencia. Som tu v úlohe vyslanca a nie rektora univerzity. Pre mňa ste však pred chvíľkou prestali byť legátom a uhorským rytierom. Pán grof. Pán kráľovský kastelán, ujmite sa svojich povinností. Na váš rozkaz, pán zemský palatín. Čo toto má znamenať? Že ste zatknutí. Ako sa opovažujete? Mňa chráni vyslanecký dekret českých stavov. My nepoznáme iné dekréty a mandáty okrem cisárskych. Prečítajte si ho. Z rozhodnutia jeho cisárskej milosti Matiáša prikazujem vám zavrieť legáta českých stavov doktora Jesenia pre pokus velezrady a pre úklady proti cisárskym milostiam. Toto je lož. Jakú zradu som nepripravoval a o nejaké úklady som sa neusiloval. V zmysle cisárskeho mandátu vás zatýkam. Odovzdajte mi svoj kort. Protestujem proti obvineniu a odvolám sa prostrednícom Najvyššieho zemského úradu českého. Môžete sa odvolať, ak vás v Prahe počujú. Tak podám protest prostrednícom palatína Forgáča samému cisárovi do Viedne. Náš zemský palatín Grof Forgáč splnil cisárov mandát. S Buričom viac rozprávať nebude. Teraz poďte so mnou. Kde? Do sedliackej veže. Do väzenia? Kde sú moji študenti? Zatknutí ako vy.
by tu mal byť. Arantov posol mi už pred hodinou oznámil, že Rotov koč s Jeséniom zastal pred pražskými južnými valmi. Musíš byť trpezlivý, Václav z Budovca. Možno, že doktor Jesenius potrebuje odpočinok. Človek ako Johannes nebude odpočívať po ceste, najmä keď vie, že na ňu čakáme. Počkáme na ňu. On dlhšie čakal na svoje vyslobodenie. Žlč sa mi búri, keď si pomyslím na tú potupu českých stavov a na zatknutie doktora Jesenia. Dostať tak do rúk tú uhorskú líšku, ktorá si hovorí grof Forgáč. Už sú tu. Už sú tu. Och, vítajte, Johannes. Vítajte. Osem krížikov vám na chrbte. No ešte sa mi nechce spať, ba objať sa mi ťa chce. Vítajte, Johannes, po takom čase. Vítajte, doktor Jesenius. Ďakujem vám. Troška meškám, prepáčte mi. Veru tak, meškáte skoro rok. No hlavná vec, že ste už tu. Advokát Rod, ktorého ste poslali k obnove mojich protestov, urobil kus poctivej práce. České stavy neustále sa domáhali vášho prepustenia. Ale keby sme neboli chytili dvoch cisárskych milcov a neposlali doktora Rota do Viedne so znamom, že ich nepustíme do tých čias, pokiaľ vás oni neprepustia, kto vie, či by vám bola dala Viedeň cestovný glét. Tak je a tak bude, pokiaľ na českom tróne bude sedieť cudzinec. Moja reč, od nepamäti tak bolo, že si české stavy volili svojho kráľa. My sme si Ferdinanda za kráľa nezvolili, ale sme ho len prijali na nátlak cisára Matiáša. Áno. Ak si za českého kráľa zvolíme niekoho iného, no tým sa voči Ferdinandovi nejako neprehrešíme. Nespokojnosť českých stavov vzrastá. No. Vzrastá, doktor Jesenius, po najvyššiu mieru. Ferdinand pre nás nemá iného mena ako Buriči. To viem. No, voľba nového českého kráľa znamená neodvratne vojnu. Vieme aj to. Preto české stavy zvolali všeobecnú krajskú pohotovosť. Veľa sa tu zmenilo za ten čas, čo ste tu neboli, Jesenius. Badám. No nič sa nezmenilo v nenávisti cisára Ferdinanda voči vám. Dlho nás už nenávidieť nebude. Len do tých čias, pokiaľ nepoložíme korunu českého kráľovstva na hlavu Fridricha Falckého. Fridricha Falckého ste si vyhliadli? Áno. Veď je to ešte chlapec. 23-ročný chlapec. Máme však v ňom záruku náboženskej slobody. Protestant? Kalvín. Okrem toho má za manželku dcéru anglického kráľa a tak mocného ochráncu. Kiež by vládol tak, aby už nehrozili nepokoje a vojny. Ech, kiež by. No, aby neboli nepokoje, bude treba obstrihať cisárovi perka. Ferdinandovi? Áno. Do tvrdého dreva ste zaťali svoje sekery, urodzení páni. Ferdinand je po Matiášovej smrti jediný mocný cisár v Európe. Čo proti nemu zmôže kurfürst Friedrich Falcký a niekoľko českých protestantov? Nič, keby išlo len o niekoľko českých protestantov. Proti Ferdinandovi však vojdeme viacerí. Kto všetko? Aj uhorské stavy. Neverte uhorským stavom. Keď vedel z nich výjsť Žigmund Forgáč, nebude to nič súceho. Nenávidím Forgáča. No nie jeho som myslel, keď som spomenul uhorské stavy. Koho teda? Spoliehame na pomoc kniežaťa Gábora Betlena. A to je kto? Sedmohradské knieža. Protestant. S ním české stavy dobijú víťazstvo. Dobijú. Ako viete? Kde máte istotu, že nám chce pomôcť? V prípade víťazstva nad Ferdinandom chcú ho uhorskí magnáti zvoliť za svojho kráľa. Tak. A potom, či chce, či nie, musí byť s nami za dobre, ak si zavrie dvere na cisárskom dvore. Je to dobre premyslené, Johannes, či nie? Neprináleží mi nedôverovať tomu, v čo české stavy veria. Ale... Ale? Dopovedzte. Nespoliehal by som sa len na neho. Tak na koho teda? Na samých seba? Na to je nás málo. Viac by som sa opieral o svoj národ, ako o cudziu pomoc. Stal sa z vás Rojko, doktor Jesenius. O aký národ? Či sme my nie národ? Sme. No všetko toto je vecou stavov. A nie vecou každého Čecha. Akože by nebolo. Do všeobecnej krajinskej pohotovosti podané obce musia zaslať na každých 16 chalúb po jednom chlapovi. Nie, takto som to myslel. To už prenechajte nám. Vy len porozmýšľajte o tom, že pre prípad pokonávky s Betlenom pôjdete do Banskej Bystrice na uhorský snem ako člen českej delegácie. Znova vás chceme požiadať o túto službu, doktor Jesenius. Teraz však prídete z nej skoro a víťazne. Chcel som si
pôvodne odpočinúť a venovať sa vede. Keď však myslíte, že moje služby by boli platné v rokovaní s kniežaťom Betlénom, môžete sa na mňa spoľahnúť. To sme chceli počuť. Teraz však bremeno posolstva rozložíme na tri páry pliec. A kto pôjde okrem mňa na uhorský snem do Banskej Bystrice? Pán Smil z Hodejova a Christian Anderpach Berka z Dubej. Zisťujem, že sme tu všetci a že môžeme vypočuť svojich vyslancov. Ujmite sa slova, pán Smil z Hodejova. Veríme, že sme vás všetkých pri dobrom zdraví našli a že nám ďalej zachovať ráčite svoju priazeň. Vyslovili sme sedmohradskému kniežaťu Betlenovi žiadosti českých stavov a na vedomie mu dali, v čom si žiadame jednotný postup proti Ferdinandovi. Akú odpoveď ste od neho dostali a čo nám odkazuje? Pomoc prisľúbil a slovom svojim šlachtickým sa k pomoci zaveril. Správne urobil, lebo tak by sme urobili aj my. Čo si žiada Betlen od nás za svoju pomoc? 400 tisíc zlatých od českej koruny. Urozené stavy české, nechajme rozprávať pána Smila. Čujme ho. A 200 tisíc od lužických Srbov a Moravanov. A sám čo dá? Či uhorský trón mu my vydláždime zlatom? 200 tisíc zlatých dá Gábor Betlen zo svojho mešca. Isté ich musí mať, keď tak hlboko siá. Má ich. Čo by ich aj nemal. My však chceme vedieť, pán vyslanec, čo za tie peniaze podnikne. Vyzbrojí 20 tisíc mužov a pritiahne so svojím vojskom sem k nám. Prečo sem? Či nemá bližšie Viedeň cez uhorské územie? Taký je jeho vojenský plán. Po ceste pripoja sa k nemu Moravania, Srby a naposledy my. Smelé má plány, no my tiež nie sme babi. Budeme bojovať do posledného chlapa. Naša krajinská pohotovosť sa musí lepšie vyzbrojiť. Aj na to bude treba peniaze. Je ich však zjať. Podaní peniaze nemajú a my dostávame. Židia a všetci tí, ktorí sa tešia cisárovej priazni, majú dosť peňazí. Vezmeme si tam, kde sú. Súhlasíte s tým aj vy, doktor Jesenius? Najlepšie vedia stavy, odkiaľ vziať peniaze. No jedno viem, že cisár Ferdinand II. Ťažko bude odrezávať kráľovstvo české zo svojej koruny. Na to treba myslieť. Pravdu má Jesenius. Ak vzblkne vojna, bude to jedna z najväčších vojen. A zda nás to má odstrašiť? Kto sa bojí? Nebojíme sa! Aké máš zvesti? Porazili nás. Cisársky nás porazili na hlavu. Nejaď, vojak, a povedz, ako sa držia naši. O kom rozpráva žena? Hnied našich. Hnied našich. Kriste nebeský. Môj syn. Môj bavrinec. Bojovali sme a boli by sme aj zvíťazili, keby nie tie líšky. Líšky uhorské. Utiekli z boja. Utiekli. Vojak, ty si ranený. Poď so mnou, ošetrím ti ranu. Padnúť som mala ja. Och, hospodine, kde sú moji Moravania? Udatní Moravania. Aké správy doniesol tento chudák ľudia? Jobove, pri Bielej hore umrela naša sloboda. Umrel môj Vavrine. Prehrali sme vojnu. Boh nech je milostivý našim dušiam. Cisár sa pomstí, straši.
to nie je možné. Johannes, čo tu robíte, Jesenius? Poďte sem do koča, ideme na hrad. Král Friedrich Falcký uteká z Prahy. Bože môj, počuli ste, pán Budovec? Na Bielej hore cisársky porazili naše vojska. To nie je možné. Čo robilo 20 tisíc betlenových vojakov? Utieklo. A naši do jedného padli pre zradu. Pre falošný panský slúb. Poďme na hrad. To nie je možné, aby cisár Ferdinand zvíťazil. Veď by to znamenalo koniec koruny českej. Koniec umenia, koniec vedy. A náš koniec, pán Václav Budovec. Ach, prídu si cisársky na svoje. Dlho čakali na túto chvíľu. Teraz nám dajú pocítiť svoj pesť. Pred 15 rokmi som prvý raz prišiel do Prahy. Učarovala mi. Za srdce chytila. Ľúbil som ju, priateľov. Slávnu Alma Mater, jej ľud, krásavicu Prahu. Čo z nej bude? Čo s národom, pán Budovec? Nebojte sa o ňu, Johannes. A o náš ľud. Zostane a vydrží, lebo spravodlivosť musí zvíťaziť. V mene jeho cisárskej milosti, Ferdinanda II., cisára rímskeho a kráľa českého, otváram hrdelný súd nad Buričmi, príslušníkmi českých stavov, mešťanov a kráľovských úradníkov, proti jeho majestátu a jeho svätej vôli. České stavy, mešťania poddaní, povstali vo zbrojenom odboji, čím sa dopustili zrady a nebezpečných úkladov vo spolku s uhorskými rebelantmi. Popráve boli porazení v bitke pri Bielej hore a vodcovia odboja odsúdení na trest smrti sťatím. Poprava bude vykonaná 21. júna roku pána 1621 verejne pre výstrahu ostatným. Jánovi Jeséniovi, okrem toho, kad pred popravou vyreže jazyk, za jeho rebelantské posolstvo proti cisárovi, prednesené zemskému palatínovi v Prešporku. Joachim Ondrej Šlik, Václav Budovec z Budovca, Krištof Harant z Polžíc, Bohuslav Michalovic z Michalovíc, doktor Ján Jesénius z Horného Jasena, skončila sa repríza hry doktor Jesénius, ktorú podľa literárnej predlohy Ľuda Zúbka pre rozhlas napísala Anna Zelinová. V roku 1957 naštudovala a nahrala režisérka Viera Weidlerová.